Vážení zástupcovia médií, Serebiakov, ty odovzdaj novinársky preukaz. A presne ako povedal Luboš Blaha. Je to atentát na politika v novodobej histórii slovenskej politiky. Drahý Robo, v mene SNS sme s tebou. Priatelia zo Smeru a najmä Robová rodina. Ste spokojní? Ste? Že to s Robertom Ficom zvládnem. Matovič a ďalší ľudia sa musia spovedať za to, čo tu 3 roky robili. Nejaký sprostý kolár nebude mať pol roka ochranku. Pán Šimečka tu s nami chcel byť. Nech ide do denníka N. Nech tam ide medzi tých ľudí, ktorí toto spôsobili. Pretože toto je výsledok nenávisti v spoločnosti. Chápústva, kedy ste pomohli Matovičovi, psychopatovi s pročkom vládnuť v tomto štáte. My sme sa zázrakom vrátili. A znova po nás idete. A teraz vám garantujem, že sa už nebudem okúňať z hľadiska toho, čo sa stalo. Chcem povedať opozícii, že nech zalezú. A drahý Robert, všetci, ako sme tu, sme s tebou.